Prvá skúška pružín. Skúsime tam dať toto. Tam. Na tú časť. No a pozrite sa, čo tam je. Magnum Technology. Magnum Technology je dobrá. To vyberiem a rozrežem. Pozrite, aký máme profi zdvihák, jak v autoservise. A mám pracovnú obuv. Ale pozrite, čo musíme ešte vymeniť. Áno, brz nekotúče. Nie, to netreba. A čo si ukazoval mi tam? Než tam. Že vyrobené v Nemecku. 20 ročné staré. Germany. Toto pružiny, prosím, chcem ich dať hneď preč a odrezať to preč všetko. Ja to rozrežem všetko preč. Ja to nechcem už. To je hnusné na tom aute. Ale čo, chceš tam toto mať? No. Čom? Lebo to je... Chápiš? Podrž to tam, jak to bude vyzerať, ale pozor, bo to padá. Však tak tu, šalené. No aha. Tam to bude... zapchaté. Dobre, už mi to neudrží ruka. Už mi povoluje sama. Tak o 3 nic tam namontujeme s našim tempom terajším. Magnum Technology, už sme to hovorili, ale páči sa mi to. Ja by som to tomu nechal. Ja by som kúpil nové Magnum Technology. Aj celesknú. Jaká dobrá nalepka. No kvalitné nalepky, aspoň keď to umyčené. Však hej. Počkej. Ale sa pozri, máme aha čo? Oil leak máme. To ma vôbec netrápi. Prečo? To treba. Ty vole, aký ten remenčovaný. Tom. To treba pomeniť. No hej, no, to je pravda. Vidíš, toto čo máme kúpené, ne? Hej, toto, hej, pol 8 mám. To treba vymeniť, bo pozrite, kde vidím až dovnútra toho. Hej, no. Celého. Hej, no, to iba tá guma je zlá vlastne. Vidíš? A to iba guma je zlá. Ja tam vidím to tie guličky do toho štiska. No však hej. Ale vidíš, tu máme iba oil leak, ale to je na tom, na olejovej vani, to iba treba pritesniť. Toto tesne. To treba pritesniť inak ako nové. Nové, jak ja. Nové nie, vyplené v pergol. Toto tomu pomôže. Podľa mňa by tomu pomohlo toto tu vec. Podľa mňa pomohla toto. Toto je moja obľúbená vec. To je moja obľúbená vec. To je moja obľúbená vec. A čo má v rukách? Teraz tomu pomôžem. Že by sa to kusto tá hrda rozkývala tam. My robíme trošku väčšie tuningy ako SK Adventure s Evgenom. Je to proste dobrý vůz. Ten zdvihák, ako hodnotíte? Taký zničený lak. Na to máme tiež už riešenie. Ty škrabance. Jak sa odreže slnko od toho, aha. Je to Feldini. Vy to vidíte, toto čo ja? Ono to povolilo. Normálne po ľudsky. Trebalo na to použiť hrubú silu. Toto tam časť. Mne sa tam... Pozrite. Táto tu šrúbka je povolená. A to je hlavné. Nič viac nepotrebujeme. Je to tak. Také to nie. Áno to. Je to strašné. Čak sa nám to pozri. Treba to okamžite spustiť. A dať na stand. Dobre. Ale šupku odkrutíme a to umyť dole. A ešte jednu v kufru, ne? Ja to zbojku iba dojít jedno. No však hej. Ja napred. Felicita. Felicita. To tu? Toto tu. Toto tu? Hej. Potom. Potom? Jedna správa je asi dobrá, jedna je zlá. No aká? Že ten titulník v živote nebol menený. No však ani tam ten, ne? Či bol? Ten bol. Bol? Hej. A tu je už iná nálepka. No hej, to je škoda. Nie? Neviem. Nie, bol menený, boli obidva. Yes! Yes! A čak, začal. Proste to povolím. Máme tu menšiu zásobu dielov na Feldu. Je to tu trošku toho veľa. Počkejte, hej, 2 podvozky. Je otvorené? No, vlastne otvorené, nepočíte, no je nové. Malo to asi ísť tu, neviem.
Dneska to je stance. Tímto podvozkom. To je technik. Fireworks, technik, podvozok. A tu je riešenie na lak. Toto tu, ešte sa to nebude preskázať, čo to je. Až vo videu, čo vyjde potom to tu. Aha, tu sme to odklonili. A túto šupku potrebujeme odkrútiť. Ty vole, vydávate divné zvuky. Čom? Už sa toho bojím. Dneska bude statik Felicia. A toto tam ešte bolo na vrchu. Tak tu. Tu sa do dole. To tam je celé. Už sa to odkrúca. To umyť zo spodu. Ide to? Počkaj, ukáž. Toč to? Nie, ty pretačaš šrubku. To si hlúpy, tak musíme održať. No. Jasne, že je. Nový telmič sa vyberá. Keď dáme ho tu s jednou rukou všetko robiť, to je kus ťažšie. Podrž to. Dajme ho? Jasne, že je to isté. Je, ne? Hej, presne. Jas, to je ono. Kľúci. Vybijam to. Takže už sme to vybrali z tamade. A ideme tam dať to vešalené telmiče, toto je tu. Toto je tu. Sa na to pozrite, jak to vyzerá, ty vole. Ty kokos, to tam musíme dať. Určite nemôžem. A pozrite, koľkokrát nastavíte tu. Ešte aj toto dole. To bude šalené. Potom vysielame SK Adventuresa na Drag Race. Ale to nepríde. No však vyzývam. Ja som ho vyzval. Som vyškubovali, išlo toto šupka jak nová, aha. No, som to špinavý. Je jak nová, celé. No. No, ty vole. Aha, jak to... Už je voľný telmič. No, teraz ho možno. Voľné toto. Nechaj to. No, pozor. No, odkrúcej. Hej, už som vymenil topánky za pracovné. Pracovná. Hej, ty máš pracovné? No jasne, že hej. Dobre, máš pracovné. Prosím tam 15. Ale asi to je ten 15. Momentálne mi to došlo. Čo to držíš, povedz nám. Uloženie zadného tlmiča. Potrebujeme to potom? No jasne, že hej. Dobre. Yes, je tu. Je tu, čo som to vybral. Ešte s cenovkou. No tak to není nové. Porovnajme si dĺžku. Není to originál. Tak hovorím. Není to originál. No však, som ti povedal. Ale jaký dlhý oproti tomu. Dobre, potrebujeme tento vrch. Vidíš toto zašrubované? No. Dať na tento tlmič. Na tento? Inak to nebude pasovať? Čom? Lebo tak to je proste, chápeš? Tak sa to dělá? Tak sa to dělá, no. Ste to slyšeli, vole? Začal som z toho mluvit až česky, vole. Jak hodnotíte profi uchyt? Tak? No. Z vraku.
tam susedové kruky, neviem čo robia. Ale nenechajú nás točiť video. Náš plán fungoval. Po domácku vyrobený plán. Vymyslený vlastne. A teraz to môžeme odkryť a toto púšť na strelu mi do hlavy, keď tam budem stať. Dúfam, že mne nestrele. Čak vážne to streli? No. Ide ako silno? Toto je veľká pružina. Aha. A je to napnuté. Hore už by nemalo byť pri vrchu, podľa mňa. Hore, už by to asi nemalo hore strieľať, vlastne. To strieľa iba keď to prerezuješ v strede. No. Lebo to je napnuté a vtedy to prerezuješ. Teraz to už asi nie je napnuté. Že Češi umí, vole. A toto pružiny sú už vlastne aj keby toto, od váhy auta, to vôbec nemali. No to sú staré. Tak sú staré, to vidno. Dobre. No nestrelo to vôbec. No však nie. No vlastne to je všetko, čo potrebujeme. Toto šupku a toto tu. Mali sme to už vlastne vyskúšať predtým. Jak sme to tam dali. No a teraz toto tu musíme zašúbať. Ukáž, jak to fituje? No jak No šalem. presne. No však to sú tlmiče na feldu, čo si myslíš? Že kupujem nejaký bordel, či čo? Počkaj, ja to stlačím. Počkaj, ja to takto, ty to šrúbuj s rukou. No už. No je to, máme zložený tlmič. Jak sa to skladá? No jak šalené, tu máme spodok, môžeme ešte nastavať výšku. A tu potom nastavujeme tú host asi. Aj výšku. Takže jak to hodnotíš? No jak celé. Jak to bude? Rýchlo, hneď to pasuje. Hneď? 10 minút. 10 minút a to nesom na to mechanik. Nie, 20 to bolo. No dobre, 20. Ale aj tak nesom na to mechanik. No však nie. Ale môžeš byť, aj ja. Jak to vyzerá? Toto sme asi dali veľmi krátke tlmiče. Jak to vyzerá teda? Takisto. Originál. Ani nikto nevie, No, keď sa však pozrie do kufru. Iba keď sa pozrie potom tu a s tými normálnymi kolesami. Čakaj, jak to tie kolesa dobre vyzerajú. Majú aspoň dobrý limec. Čo ti príde za plík? No. Oh yeah. No a hade pchá hlavu. Konečne. Môžeme pustiť tento zviak? No pust ho. Hej, môžeme. Už to drží sama? To je tak nízko. No dobre, dáme tam rýchlo kolesa, potrebujem to vidieť. No dokrútime to rýchlo teraz. Jasne, že to je dobre, čo nevidíš? Však vyššie kuzne. Je to stand? Ale vyššie kuzne. To je dlačka. Poď sa pozrieť. To je dlačka. No ty vole, to čo je toto? Aha, dobre, toto je. Len to prehnilo, vidíš? Aha. Vidíš? A čo prehnilo? Je to je guma? No hej, je to guma, ale ten celý vrch z toho tlmiča odhnil. Že ho už nič nedržal. Chápeš, že my potrebujeme povoliť toto tu. Že toto horné uloženie odhnilo, ono ostalo tu. To tam nemá byť? To má byť na tlmiču, to je toto, čo drží túto pružinu, že vidím, ja som sa divil, že čo tam je toto znité. To tam nemá byť, ne? Nie, toto je z tlmiča. Toto tu. Vidíš? To má byť tu. Tu bol taký vrch. Vidíš, on tu odhnil, tak tu. Hej, ty vole. Toto celé znilo. Tak Feldiny. No. No, hovorím, že na čase je vymeniť tlmiče. Po 5 rokoch by sa mali. No na Felicii po roku. Po hodine a pol
hľadania kľúča a odšrubovania šrubky môžeme zobrať nový tlmič. To je na mňa? Jo, jaký ťažké. No, slabé ruky má, nemá hlkového. A to nakrútiť konečne sem. Tak tu na vzduchu budeme chodiť, vidíš, to je vzduch. To je vzduchový podvozok. No však aj? Aha, vidíte vzduchový podvozok? Tam sa zavaruje iba to diera, keď chcete mať vzduch, tak tu a potom si môžete chodiť. Hej, tak to má ísť. No dobre, daj to tam. To je vončo. To musím odrezať. No, druhý tlmič už je tam. Už to iba zdvihneme, nastavíme tvrdosť. No, zdvihne to už nezvihneme, ne? No. Nastavíme tvrdosť, tak som chcel povedať iba. Aha. Rokové tlmiče. To Rok ich predáva. Rok s nimi cvičil. Podľa mňa mi to ide dobre, ale nevidím, bo mám tu vlasy na čele. Ja ti ich zvihnem, daj. No, teraz vidím 4K. No, máme to tam, celý tlmič je tam, konečne už. Obidva zadné. Aj sme to nastavili s tými tu, tými. Neviem, jak sa to volá. To sú černoši. S černochami. Jsem tu nastřelil toto šrubky jak francouzský PSG. Jeho známí mu říkají PSG podle fotbalového klubu Paris Saint-Germain. Moc pěkně to střílí, super. Bezvadná zbraň. Dneska privážajú gumy, už je tu kurňa. Čo máš? Tankangy. Daj mi jedno. Aha. To sú oni. Sú to oni? To sme asi prehnuli zase. To sú 45? Dnes si ideme vymeniť predné tlmiče, ktoré sú tam. Tiež sú pekne znité. Aha, na nich. A to rýchlo vymeníme, tak za 10 minút to máme. Určite. Kto je tu? Ja som mechanik Daniel a meníme predné tlmiče a za 25 minút to máme. Hoši, nedelejte za sebe krúpanie a dejte mi nájsť a jdu spať. Dali sme to dole. Tak to sa dáva rýchlejšie dole, jak som si myslel. A jak som ja myslel. Hej? Šrúbka sa nedá povoliť. Toto tu šrúbka. A na radu prichádza teplozdušná pištoľ. Skúsime to s tým, lebo nemáme harák. Šrúbku sa nám podarilo tak čiastočne vybrať. Ako už je na tomto aute zvykom, zase sa odlamala. Mohli ste to vidieť pri videu, keď sme dávali dole sa stierky. A teraz sa to ideme pokúsiť vytlačiť. Teraz sa rozhodol robiť praktiku, v ktorej bude brzdiť na dvore. Jak to vyzerá, čo to robiť z auta. Šudu, čo teraz robíš? Musím prosto do šrubku dostať mamku. A nejak to už nedá vykývať. I'm a mechanic. I'm a mechanic.
Všetko sa to odohráva v Severnej Koreji na uzavretom letisku. Presne tak. Ono to nejde, ono to nechce ísť. Nová taktika, už tretia. Napchať tam nejakú vec a roztlačiť to od seba. Posledný, či štvrtý a dúfajme, že posledný nápad náš už je toto tu. Prevrtač ruku. Do Felícii sa vojde všetko. Aha. Všetky 4 gumy a už ich stačí len obuť. Ne? No za Nankang Stop 85 na 45 R15, nízkoprofilové. Zvuk, keď idete 70 decibelov. No efficiency na gumy koľko Dčko. A proti daždu a vetru, proti daždu C, keď je voda. A už to ide brzovať gumy. No, gumy sú vymenené konečne. Nie sú tam toto staroty. A môžeme ísť meniť tlmiče, zase hodinu buchať, vybíjať. Ja už neverím ani vlastným očom. Po 5 hodinách buchania s týmto tu som to tam dal a som začal buchať. Strekol som tam tento sprej odhrdzovač z Nemecka. Počkej. Začal som. Kvalita. No. Začal som buchať a už to zašlo dovnútra, takže teraz už to iba so zdačím tenkým vybijem vonku úplne a je to. Celú minútu som naspäť. Hej, točí. Pozri, jak to ide. Vidím. A teraz... Koľko to trvalo? 7 hodín? Aha, aké to tam je zrgzevené. Tu ani není závidáha vzadu, iba to napuchlo. Drž to. Je tam závidé. Není tu. Podľa mňa už Toto tu strana, tu bol vrch trúbky. Není. Ale asi to nepôjde. Čom? Bo musíme dať do vzduchu druhú stranu. No už. Ja trhni to tú hadičku. Tak nechcem, bože. Vyšiel. Konečne Magnum vyšiel. Yes, je von. Yes. Konečne. Ty vole, no koľko to trvalo? Ja neviem, veľa. 6 hodín. Celý deň. No. Povolím do šupky, je to Dobre, teraz to je tu 2, ne? Treba povoliť. No, to ešte tak bude do 10. trvať. Čo ideš teraz robiť? Dať už preč magnumy. Na koľko? Na koľko rokov? Navždy. Takže sme to dali preč, to čo bolo na vrchu. Tu už je diera a vyber ten Magnum hlúpy. Konečne. Sa pozri, aké to je prasa. Konečne, ale je vonku. Je veľká diera. Dobre. Je diera.
moja pracovná obuv? Ne, na dnes som chcel povedať, že stačilo už. No na dnes proste už stačilo. Už proste stačilo.